Toto sú ľudia, ktorí vám majú čo povedať. Ak ich chcete počuť, zapnite si Rádio FM. Pekné topánky. Toľkí z nás ich majú radi. Týždeň čo týždeň pribúdajú do obchodov nové modely. Aj študentka Kristín si pravidelne kupuje topánky. Mali by byť pohodlné, pekné a šik. Kristín však podobne ako mnohí reaguje na veľa topánok alergicky. Začalo sa to týmito sandálmi. Naozaj môžeme z topánok ochorieť? S Kristín sme si dohodli stretnutie pred obuvou Renault. Práve tu sa začalo jej trápenie, presne minulé leto. Po dlhom hľadaní si konečne kúpila sandále, ktoré boli podľa výrobcu testované proti škodlivým látkam. Na nohách sa mi objavili výrážky. Jedna noha mi dokonca opuchla. Bolo to veľmi nepríjemné. Trvalo 2 týždne, kým som sa vyliečila. Išla som k lekárovi. Predpísal mi rôzne kožné masti. S Kristín a jej priateľom ideme opäť k jej kožnému lekárovi. Diagnostika nebola jednoduchá. Test totiž preukáže len časť škodlivých látok, ktoré sa môžu v topánkach nachádzať. Kristín dostane na chrbát náplasti s rôznymi alergénmi. Okrem iných rozpúšťadla, nikel, syntetickú živicu a formaldehyd. Na tele sa nechajú pôsobiť 24 hodín, pretože pôsobenie jedovatých látok sa prejaví až po čase. Test bol úspešný. Išlo o alergiu na umelé hmoty. Prišli sme na to testom, keď sme pacientke na chrbát umiestnili náplasti. Obsahujú umelé látky, obzvlášť rôzne živice, kyselinu abietovú, ale aj veľký pomer kolofónie, destilátu terpentínovej silice, ktorá sa používa ako lepidlo. Látkam v náplasti je nutné sa vyhýbať. Alergia na topánky sa vtedy prejavila takto. V akom stave máte nohy dnes? Alergie ostávajú na celý život. Zvýšenej citlivosti na isté látky sa človek obvykle nezbaví. Takéto topánky by ste už nemali nosiť. Topánky s veľkým množstvom lepidla a rozpúšťadiel sa dajú rozoznať podľa pachu. Nechali sme sa viesť vlastným čuchom a kúpili sme pár bielých papút značky Deichmann Bonform. Aj balerínky značky Buffalo London nepríjemne páchnú. Tu je hneď uvedené, že sú vyrobené v Číne. Topánky kupujeme. Chceme odhaliť záhadu nepríjemného zápachu a odnášame ich preto do nezávislého laboratória. Ahoj, Larisa. Nesiem pár ďalších vzoriek. Už som sa na ne pozerala. Naozaj veľmi páchnu. Pri týchto bielých topánkach by sme rozhodne mali spraviť test na rozpúšťadla. Skús sama, zápach je skutočne výrazný. Ozaj veľmi. Tieto sú podľa mňa ešte horšie. Na tieto oranžové by sme sa naozaj mali pozrieť. Ovoňaj ich. Vidíš sama. Takže jednoznačne spravíme test na rozpúšťadlá a pravdepodobne aj na polyvinylchloridy.
Musíme overiť množstvo chlórovej zložky. Na podrážke to bude zmiešaný test a v ostatných častiach topánky aj jednotlivé chlórové zložky. Nachádzame len to, čo hľadáme. Každá chemikália si vyžaduje samostatný test. Sú v našich topánkach jedy, ktoré uškodili Kristín? Ulrike Siemersová z Brémskeho inštitútu pre životné prostredie. Na topánkach, ktoré mimoriadne výrazne zapáchali, vrátane týchto oranžových, sme uskutočnili testy na rozpúšťadlá. Objavili sme množstvo rôznorodých chemických látok. Napríklad klasické rozpúšťadlá ako alkány, izoalkány, olefíny, mimoriadne zapáchajúce fenolové konzervačné látky, ale aj rozpúšťadlá ako dimethylformamid, cyklohexagón či metylpyridín s teratogenickým účinkom. Jedovaté zvyšky v topánkach Buffalo London môžu vyvolať alergie. A čo obsahujú biele papuče od Deichmanna? Podrobili sme ich testu na chlór. Keď horí, tvoria sa dioxíny. Aj pri týchto topánkach sa preukázalo veľa rozpúšťadiel a iných prchavých organických zlúčenín, ako aj deriváty glykolov. Nápadný je však najmä podiel vtalátov, ktoré sa používajú ako zmäkčovadlá v polyvinylchloridoch. Tie sme objavili najmä v podrážke. Predpokladá sa, že v nich obsiahnuté vtaláty poškodzujú najmä pečeň, obličky a hormonálne fungovanie rozmnožovacích orgánov. Výsledky našich testov ukázali, že to, čo nosíme na nohách, môže byť zdraviu škodlivé. Topánky pochádzali z Číny, rovnako ako ďalších 300 miliónov párov každoročne. Mnohé topánky sa vyrábajú v provincii Wenzhou. Tvárime sa ako nákupcovia a chceme zistiť, ako sa jed dostáva do topánok. Našou prvou zastávkou je dodávateľ firmy Deichmann. Pochádza z tejto továrne aj naša škodlivá biela papuča? Nahlásili sme sa. Nikto tu však na nových nákupcov z Európy nie je zvedavý. Považujú nás za priemyselných špiónov. Nechceme sa prezradiť a radšej rýchlo opúšťame areál továrne. Naše hľadanie topánok s jedovatými látkami pokračuje. V provincii Wenzhou je veľa tovární. Celý región sa orientuje len na výrobu topánok. Všade to páchne po rozpúšťadlách a lepidlách. Ulice sú plné zvyškov syntetickej kože. Vyrábajú sa tu topánky pre celý svet. Našli sme továreň, ktorá do Európy dodáva zdravotné papuče. Aj tu sa všade vznáša silný zápach rozpúšťadiel nachádzajúcich sa v otvorených lepidlách. Páchnúce biele podrážky v nás vyvolávajú nedôveru. Obsahujú aj oný polyvinylchlorid. Majiteľ nás ubezpečuje, že ide len o prirodzenú a celkom neškodnú gumu za veľmi výhodnú cenu. Na predmestiach sa vyrába syntetická koža na topánky. Likvidácia odpadu a bezpečnostné pravidlá pri práci s chemikáliami tu zjavne ani jednu z 10 000 tovární na topánky nezaujímajú. Dostali sme dobrý tip. Jeden z dodávateľov firmy Deichmann má záujem o nového zákazníka. Obchod s firmou totiž neprináša veľký zisk, vysvetľuje nám manažérka. Preto sa musí pracovať s čo najlacnejším materiálom. Tvrdohlavosť sa nám vypláca. Našli sme ich, Bonform, biele zdravotné papuče od Deichmanna. Už v Nemecku nás zaujali výnimočne silným zápachom. Sú príliš lacné, neuveriteľný zápach. Testujú sa aj tieto topánky.
Vysoko nad Wenzhou sídli úrad na ochranu spotrebiteľa. Na príkaz vlády preverujú škodlivé látky v topánkach. Vedúci sa však rád pozhovára aj s európskymi investormi. Ochrana spotrebiteľa je pre neho dôležitá. Predstavuje nám priestory pracoviska. Prvá zastávka – štátne laboratórium. Úrad tu vo veľkom kontroluje topánky určené na čínsky trh. A čo topánky na export? Hneď vedľa. Laboratórium s certifikátom z Nemecka. Supermoderný, no bez topánok. Za kontrolu exportných topánok tento úrad totiž nezodpovedá, vysvetľuje poverený úradník. Takže čínske úrady zodpovedajú za čínske topánky. A európske úrady za európske topánky? 他的意思就是说，中国的这个质量检验，就是主要是对在中国市场上，然后欧洲的那些质量，就实际上就是说，最后还是欧洲的那些部门去管那些事情。Vyzerá to tak. Testy na škodlivé látky majú v Nemecku vysoký štandard. To si v Číne nemôžeme dovoliť zaplatiť a ani to nie je našou úlohou. Tovar na export dodávame len na zákazku odoberateľa. Takže v Číne sa topánky určené na export kontrolujú len vtedy, ak je to na požiadavku a za peniaze odberateľa. Tak sa aj jedovaté topánky dostanú bez povšimnutia do hamburského prístavu. Colné úrady sa o kontajnery s tovarom nezaujímajú. Sústredia sa len na kontajnery s falšovanými produktmi a chyby v označeniach. Rozpúšťadlá a zlúčeniny chlóru sú povolené. Existujú však zákony o bezpečnosti práce, ktoré majú pracovníkov colnice a robotníkov prístavu chrániť pred jedovatými plynmi. Posúdiť to má chemik Thorsten Oleš. V tomto kontajneri je náklad obsahujúci mnohé freónové zlúčeniny. Nakoľko ide o náklad topánok, je pravdepodobné, že ide o organický 1,2-dichloretán, ktorý sa pridáva, aby sa pri transporte zabránilo šíreniu plesní. Dichloretán možno bráni šíreniu plesní na topánkach, pre človeka je však nebezpečný. Môže podráždiť kožu, spôsobovať rakovinu či poškodzovať vnútorné orgány. Obchodníkov s topánkami ohrozenie zdravia spotrebiteľov veľmi nezaujíma. Tovar sa nechá pár hodín vetrať a hneď pokračuje do obchodov. Thorsten sotva stihne skontrolovať špeditérov a colnicu. Obchodníci s topánkami sa na neho obracajú len zriedka. Nezávislý chemik však vie, že páchnúce topánky môžu byť zdraviu škodlivé. Už viackrát sa pokúsil takéto kontajnery zastaviť. Mnohých dovozcov to jednoducho nezaujíma. Je ľahko preukázateľné, že je veľa tých, ktorí už celé dlhé roky dovážajú topánky s jedovatými látkami. V poslednom období môže Thorsten podozrivé kontajnery prehliadať len zvonka z člnu. Od spoločnosti objednávky na kontrolu nedostáva, hoci práve jeho práca by mala chrániť spotrebiteľov. Ak je tovar vysoko kontaminovaný, do posudku napíšem, že pre spotrebiteľa vzniká riziko. Takisto môžem uviesť, že tento tovar nie je vhodný na uvedenie na trh. Možno práve vám to už nedávajú prácu. Nerád špekulujem, no môžem to pozorovať na poklese zásahov, ktoré vykonávame. Očividne sa požadujú skôr zhovievavé posudky ako kvalitné meracie zariadenia. Týka sa to aj logistiky firmy Deichmann v termináli v Burchardkai. Thorsten Olle od nich už veľmi dávno nedostal žiadnu zákazku. Nikto z firmy nechce vypovedať priamo pred kamerou. Písomne nám odkazujú. Všetok tovar je testovaný v súlade s internými smernicami firmy Deichmann.